Ľudia, vítam vás z nového videa a v dnešnom videi sa namakupujeme, ale ešte predtým, než sa budeme makeupovať, tak by som vám chcela povedať, že určite si mnohí všimli, že v poslednej dobe vychádzajú dlhé videá iba s makeupovaním, tak by som vám chcela povedať, že to je pretože ma to hlavne baví, ale mám na to aj veľa produktov, takže toto bude vlastne taký v úvodzovkách make-up kanál. Jasné, že nebudem natáčať iba make-up, ale väčšinou budem natáčať iba make-up. Takže poďme na to. V dnešnom videi sa vlastne namakupujeme tak, že vám ukážem, čo idem použiť, poviem vám, od jakej značky to je, poviem vám, čo to je za produkt a poviem vám, či by som vám to odporúčila alebo nie. Takže poďme na to. Ako prvé použijem jasne, že primer, aby mi ten make-up proste lepšie držal. Ten, kto si ho ide dať aj von, tak by som použila na konci eye setting spray, pretože ak použijete primer eye setting spray, tak vám to môže vydržať aj 5 hodín v kúse, takže to je fakt užitočné. Ja používam len primer, takže používam tento od Essence a používam Bouncy Plump. Fakt odporúčam, pretože to má úplne bouncy efekt a je to fakt dobrý primer, takže toto odporúčam. Ja si primer dávam vždy iba na čelo a potom na lica si to už utrem, potom si to dám na bradu a na nos mi ešte vystačí. Niekedy to utrem aj do iných strán, aby som proste nemala to viečko špinavé. A rozotieram to rukami vlastne, lebo keby ste rozotierali primer štecom alebo beauty blenderom, tak by ste tie štece alebo beauty blendery mali fakt špinavé, hnusné, lepkavé, nechutné a bolo by to fakt, že fuj, ani sa mi to nechce vysvetľovať. Takže to by som neradila. Ok, teraz ideme na make-up a ja používam tento od Dermacolu. Fakt to odporúčam, je fakt dobrý, ale musím potvrdiť, je pigmentovaný, takže je fakt dôležité kúpiť si svoj odstien a dávať z toho trošku menej, lebo raz som z toho dala veľa a všetci mi hovorili, ty máš nejakú tmavú pleť, nie? A potom som vlastne zistila, že to je preto, lebo som z toho dala veľa. Takže ja si make-up dávam iba na čelo a potom si to utrem len do líc, na bradu a potom nakoniec na nos. Ako vidíte, ani ja som z toho nedala veľa, takže ideme si to rozotrieť týmto unicorn štecom. Ľudia, videla som už aj ľudí, ktorí si rozotierajú make-up beauty blenderom. Ľudia, to prosím nerobte, lebo potom ten beauty blender bude mať taký fuj, hnusný a to podľa mňa nikto nechce, takže ak nechcete mať svoj beauty blender hneď špinavý, tak si nerozblendujete make-up beauty blenderom. Kto by to robil? Kto by to robil? Ja ne. Takže prosím, nerobte to. Je to fakt hrozné. Reálne, ja by som to na vašom mieste nerobila, akože nič vám nerozkazujem, ale ak nechcete mať špinavý beauty blender, tak by som to fakt nerobila. Inak fakt, že sorry, že sa nepozerám do kamery, prepáčte mi za to, ale hneď tam mám zrkadlo, takže je mi strašne hrozné, keď sa make-upujem do kamery, takže make-up mám a teraz ideme na korektor. Korektor používam tento od Catrice vydržač 18 hodín, takže to extrémne odporúčam. Pre niekoho, ktorý si berie make-up aj do školy, tento korektor fakt odporúčam, ale musím povedať, je fakt drahý, stojí asi 15 alebo 20 eur, takže ten, kto si chce kúpiť nejaký lacný korektor, tak teda fakt neodporúčam. Ale ten, kto chce, aby mi držal dlho a je mi jedno, či bude lacný alebo drahý, odporúčam. Ja si korektor dávam, že vždy iba 3 bodky pod každé oko. A na nos si vlastne dávam takéto čiarky. A na bradu si dávam ešte takto. Ľudia, viem, že korektor sa nedáva na bradu, ale je to tak proste dobré pre mňa. Takže takto si dávam korektor. A teraz ideme na beauty blendere. Beauty blendere odporúčam v krabičke 4, pretože ľudia fakt nekupujte si prosím jeden beauty blender.
keď si s jedným beauty blenderom budete mazať asi týždeň, tak beauty blender bude hneď celý špinavý a hnusný. Ja používam tento hnedý a mám ho len 2 dni a pozrite, je celý špinavý. Takže fakt odporúčam kúpiť si v krabičke 4, lebo jeden vám fakt nevystačí. Takže keď sa vám jeden minie, tak máte zase ďalšie 3, takže to je výhoda. Takže idem si to rozblendiť. Reálne ľudia, schválne mi napíšte pod nejaké YouTube short, že či vás baví to make-upovanie. Lebo reálne ja nechcem natáčať videá, ktoré proste nikoho z vás nebavia. Ja chcem natáčať videá, ktoré vás bavia. Keď mi proste poviete, že vás to nebaví, tak to pri mňa nie je vôbec žiadna urážka, len to musíte proste povedať pekne. Nie je tak proste, že napríklad napíšte do komentárov, že na mňa to nebaví, okamžite začína natáčať niečo iné. To vám prosím nenapíšte, lebo to akože vás tak neposlúchnem, lebo to budem brať ako urážku. Ale keď napíšete normálne, že prepáč, mňa to nebaví, tak mne to nebude vadiť, ja vás chápem, každého baví niečo iné a ja to preskočím, lebo ak to vlastne viacej ľudí nebude baviť, tak sa nebude make-upovať. Takže zatiaľ to vyzerá nejak takto. Reálne, ale chcela som ešte dodať, že keď natočím nejaké fakt dlhé video, tak sa fakt dlho spracováva. Napríklad to video, ktoré vám teraz vyšlo s make-upom, tak sa mi spracovávalo 15 hodín. 15 hodín. Ja som natočila asi večer o 19. a vydalo sa až dnes o 8 ráno. Takže také dlhé videá stočiť nebudem, lebo sa fakt dlho načítavajú a mne to vždy cinkne, keď to proste sa načíta. A mňa to v noci vždy budí, lebo aj keď si vypnem zvonenie, tak to proste cinkne a je to počuť. Takže asi nebudem vydávať také dlhé videá, prepáčte guys. OK. Mám to hotové. A teraz ideme každopádne na puder. Puder používam tento od Mate. Je fakt dobrý a mám ho extrémne rada. Takže fakt odporúčam. Fakt, že odporúčam. Je extrémne dobrý. A proste strašne dobre sa vlastne s ním pracuje. A proste dobrý. Neviem, čo viac k tomu povedať. Lebo vlastne, pozrite, teraz to mám takto, ale sekund, keď to rozmažem, to bude fakt pekné. Aby som vás proste presvedčila, že si to musíte kúpiť, Reálne, lebo to bude fakt pekné, keď to rozmažem, ale musíte chvíľku počkať, lebo mne to nie je docela rozmazať. Tak, dobre. Jedno lico už mám rozmazané, teraz idem na čelo. Čo som vedela fakt rýchlo rozmazať, teraz idem na nos. Nos mám už tiež rozmazaný. Ešte druhé líco. A teraz brada. Dobre. Tak toto fakt pekne vyzerá. Guys, nehovorte mi, že to je škaredé. Oh my god, je to fakt pekné. Takže ideme na ďalší krok. Dobre, ako ďalší krok potrebujem chvíľku času, lebo to potrebujem nájsť. Takže second later, dobre. Dobre, už som to našla a teraz ideme použiť tento bronzer, takisto od Catrice. Je fakt dobrý a milujem ho. Počkaj, ľudia, ja som si omylom vyťahla puder. Čakajte chvíľku. Lebo puder fakt už nebudem používať svoji ľudia, ale nebudem si dávať puder na puder, hej, úprimne, kto by to robil. Ja fakt ne. Dobre, toto už je bronzer.
Hej, toto už je krémový bronzer. Dobre, je tiež od Catrice. Je to vlastne krémový bronzer a fakt odporúčam. Lebo je fakt dobrý a proste není ani pigmentovaný, ale nikdy mi nejde otvoriť. Ak ste si všimli, tak aj v minulom dieli som ho používala a tiež som ho otvárala zubami, lebo mne nikdy nejde žiadny bronzer otvoriť. Či to je krémový bronzer, či to je nejaký iný bronzer, proste žiadny bronzer mi nikdy nejde otvoriť. Ani nejakého iného človeka bronzer. Proste ja neviem nikdy otvoriť bronzer, žiadny. Takže fakt, že sorry, ja nikdy neviem otvoriť žiadny bronzer. Tak bronzer som si už dala, vyzerá to nejako takto. A teraz ideme na tvárenku. Používam túto od Air. Je to nová edícia. Ako môžete vidieť, je tu aj napísané new, takže nové. A je to fakt dobré, takže je to fakt dobré proste. Tvárenku nikdy nepreháňam, pretože rúžové tvárenky sa moc ku mne nehodia, ale vybrala som si túto, pretože keď som si ju skúšala v DM-ke, tak proste bola extrémne dobrá a vyzerala na mne pekne, takže som si ju proste zobrala. Tvárenko si dávam väčšinou aj na nos, lebo na nose to vyzerá fakt pekné. Tak. Takže takto to vyzerá fakt pekne. A my ideme pokračovať. Trošku mi tu teraz popadali vecičky a my ideme na špirálu. Špirálu používam túto od Avon. Môžete tu vidieť, že je tu Avon. A túto špirálu neodporúčam. Mne sa táto špirála hodí. Ale tí ľudia, ktorí majú bielu pokožku, no way, ale táto špirála k vám nie. Reálne, ja mám takú jednu moju kamošku, ktorá vlastne túto špirálu už skúšala. Volá sa Tamara, keď som sa s ňou vlastne ešte kamarátila, tak túto špirálu skúšala a nepasovala jej, lebo ona je extrémne biela. Takže no way, ľudia, žiadna urážka, no hate, ale bielých ľudí nie. Dobre, ideme na to. Ja si docela neviem dávať špirálu, takže teraz sa na vás nebudem sústrediť. Nemôžem s vami vlastne ani komunikovať, pretože ja sa vlastne zašpiním, lebo keď vlastne komunikujem a dávam si špirálu, tak to nedopadne dobre. Inak ľudia, chcela by som opraviť tých, ktorí si dávajú veľa špirály. Nie, že by sa vás hejtovala. No way, toto není hejt. Ale keď proste si dávate veľa špirály, tak to oko má vlastne celý deň na sebe ťažkosť a není to proste pre to oko zdravé. Takže tí, ktorí to robia, prosím, prestaňte s tým, lebo ja nechcem, aby ste mi skončili v nemocnici. Takže no way, ale nerobte to, prosím. Ach, skoro som sa zašpinila. A teraz som sa skoro zašpinila. Ale skoro sa čo? Neráta, takže sme si to dali dobre. Ani raz sme sa neušpinili. Ešte to skontrolujem. Ľudia, ja som sa najprv videla fakt hrozne make-upovať, ale teraz musíte uznať, že je ten make-up pekný. Reálne, išla by som takto make-upovaná do školy. Ja sa nehamím. Lenže sa bojím, že mi učiteľka vynadá dám poznámku, takže labelo vám nebudem ukazovať, lebo reálne labelo nemá značku, to za prvé. A za druhé, myslím si, že každý má nejaké labelo, takže labelo som si dala. Reálne odporúčam vždy labelo pred leskom. Vždy. Či dáte lesk alebo rúž, proste to je jedno. Proste no way. Takže ja si dám tento rúž. Mne sa to zrýpalo na zem. Dobre. Používam tento rúž od značky Vegan Lipstick. Je to fakt dobrá značka. Mám od nej skoro všetky moje lesky, takže like. Vyzerá nejako takto. Je fakt pekný.
Ľudia, povedzte mi, že nie som jediná, ktorá má radšej rúže než lípky. Reálne rúž je pre mňa lepšie proste než lesk. Akože keby si ešte mám vybrať, či si v túto dobu zoberiem do školy rúž alebo lipstick, tak si určite zoberiem lipstick, lebo som len štvrtáčka. Štvrtáčka do školy rúž, to sa nejako k sebe nepasuje, neviem to spojiť. Ale reálne, kebyže si mám zase vybrať, či si do 8. alebo do 7. triedy zoberiem rúž alebo lipstick, tak si asi vyberiem ten rúž, lebo proste hodí sa to. Ja si na rúž každopádne dávam ešte lipstick, ale ten rúž tomu dodávam proste taký háčik, taký výnimočný háčik. Dobre, pekné si myslím, že reálne ľudia, ja som sa začala fakt pekne make-upovať úprimne. Musím si uznať za dobré. Ešte som si neurobila oči, ale aj. Ešte v tomto lesku ešte nikto není. Jaký nikto, nič není. Viete čo, ľudia? Ja použijem tento Juicy Bomb. Je to Popping Pomegranate. Je to, tak sa to volá proste. A je to fakt dobrý Juicy Bomb, takže idem ho proste použiť. Trošku som to prehnala, ale nevadí. Stále sa to dá rozotrieť. Inak ľudia, ak budete počuť nejaké hlasy, tak to si prosím vás nevšimajte. Moja mamka s niekým telefonuje a ona vždy, keď s niekým telefonuje, tak proste strašne húči. Neviem prečo. Takže reálne prosím, no hate. Inak ľudia, niekedy možno vidie aj nejaké video s tabletom. Možno dnes, možno dnes. Takže sa pripravte, lebo nikto z vás možno ešte nevidel môj tablet. Takže sa tešte. Reálne ešte som vám chcela povedať, že ja som na začiatku mala extrémny hejt od kamošiek, že natáčaj niečo ako tá youtuberka, natáčaj niečo ako henta. Ale ja som sa rozhodla, že budem proste natáčať to, čo ja chcem, alebo sa v najhoršom prípade opýtam fanúšikov. A vy ste mi dali extrémnu podporu a píšete mi proste pod videa väčšinou, že strašne pekné videjko, alebo nejaké srdiečka, proste ja som vám za to fakt vďačná, takže love you. A ďakujem vám fakt za to. Hotovo. A teraz ideme na posledný krok, čo je highlighter. Reálne trošku si to dám na štítec. A trošku si to nanesem na ten nosík. Trošku. Nebudem to zase preháňať, lebo keď to preženiem, tak to bude asi zlé. Ale ešte si to trošku nanesem na očko. Nie tak, ale proste takto. Je to pekné náhodou. Na tom bronzeri sa to docela ťažšie rozotiera, ale je to pekné. Tak dobre, ja to mám hotové, ale tuto sme ešte neskončili. Môžem sa pýtať, kde teda skončíme. Tuto skončíme. Ideme si urobiť vlasy. Že proste, aby to vyzeralo, že fakt niekam idem. Takže ideme si urobiť k tomuto môjmu make-upu aj vlásky. Ja mám strašný strange hair, keď si tie vlasy učešem. Ja nechcem mať strange hair, takže si ich nebudem česať úplne tak hrozne, ale mám zase strange hair. Ale musím si urobiť to tak, aby som proste vedela robiť slick back. Takže tak. Počkajte. Ľudia, akože sorry, mne to stále natáča, len sa mi ukázalo, že má malú spotrebu. Počkajte.
Tak. Takže. Počkajte. Ešte potrebujem chvíľku, lebo ešte som vymyslela jednu vec, ktorú si potrebujem dať k tomuto môjmu štýliku. Takže second later, ľudia. Please. 1 second later. Dobre, môžete vidieť, že si obliekam mikinu, lebo je to vlastne vidieť na zábere. Mne to nevadí, že to vlastne vidíte. Tak. Dobre. Môj štýl. Takto sa reálne možno jedenkrát oblečím do 8. alebo do 7. triedy. Takže spolužiaci, pripravte sa, takto možno raz dojdú do školy. Nič nesľubujem BFF, ale myslím si, že outfit pekný za mňa. Takže jasne, že nepoviem v tomto outfitu zase hej, no way, ale make-up určite. Ešte raz sa pozrite na make-up. Takže spomeniem, čo som si vlastne dávala. Takže ako prvé som si dávala tento Bouncy Plump Old Essence. Ako druhé som si dávala tento make-up od Dermacolu. Ako tretie som si dávala tento korektor od Catrice. Ako štvrté som si dávala tento puder od Maté. Ako piaté som si dávala tento bronzer od Catrice. Ako štvrté som si dávala túto vlastne tvárenku tiež od Catrice. A ako ďalšie som si dávala počkajte, riasenku od Avon. Ako ďalšie som si dávala, počkajte, trošku mi vypadal rúž. Tento rúž od Maté a tento Les Scott Essence. A ako úplne posledné som si dávala tento highlighter od Catrice. Takže tieto všetky veci som vám vlastne povedala, že odporúčam, ale povedala som, že neodporúčam tú riasenku pre bledú kožu. Takže určite sa vidíme aj na budúce a pa pa!